Vytrobím pre radosť, pre našu radosť a pre vašu radosť. A berete súkromné kšefty? Niekedy sa stane, že napríklad nás zavolajú. Tých berúce vystúpenia. Bolo to nádherné, že sa mi až tajel dech. Wow. V najlepšej talentovej show. Takéto vystúpenie sme tu ešte nemali. To bolo neuvěřitelné. Vyskočiť takhle vysoko, vynikající. Česko-Slovensko má talent. V nedeľu o 20:40 na Jojke.